Desiatky ozbrojených kukláčov za prísnych bezpečnostných pravidiel postupne privážajú v putách 7 obžalovaných. Práve teraz začína na špecializovanom súde v Banskej Bystrici prvé hlavné pojednávanie ohľadne skupiny okolo Slavomíra V. Ide o obžalobu týkajúcu sa páchateľov zo Seredia a z okolia, ktorí sa mali zaoberať obchodom a výrobou omamných látok. Jedná sa o pervitín, kokaín a iné látky. Sa jedná o štruktúru zločineckej skupiny, ktorá sa zaoberala vyložené obchodovanie s drogami. Nechcete sa vyjadriť k obžalobe k Seredi mafia? Slava, ako to fungovalo v Seredi s drogami? Prokurátor číta rozsiahlu obžalobu, v ktorej sa uvádza, že zločinecká skupina mala roky na drogách zarábať milióny eur a disponovať vplyvnými kontaktmi na polícii a v iných zložkách. V prípade dokázania viny ako členovia zločineckej skupiny vzhľadom na rozsah obchodovania 20 až 25 rokov alebo v živote, že nie všetci páchali túto trestnú činnosť ako členovia. Je tam osoba, ktorá je obžalovaná ako člen bývalého kriminálneho úradu, ktorý je v podstate obžalovaný iba za osobu činnú pre zločineckú skupinu. Po tom, čo bola prečítaná obžaloba, začali výsluchy obžalovaných a ako prvý začal hovoriť Ilia, ten sa k drogovej trestnej činnosti priznal. Ilia je brat údajného šéfa zločineckej skupiny. Zadržali ho pred 2 rokmi spolu s jeho kumpánmi. Sú oni ako táto organizovaná skupina nebezpeční? Určite áno. Ilia má sláva. Slávu drží a riadi veži celú všetky. Nechcete sa vyjadriť k zločineckej skupine? Ja som nevinný. Ilia, prečo ste sa priznali? Je to pravda, že kvôli manželke, aby ju pustili? Slávo, nejaké styky na polícii boli či neboli? Pred súdom vypovedal aj údajný šéf skupiny Slavo. Proti Slavovi však hovoria viaceré zdroje z podsvetia. Jeden zo svedkov nám aj presne popisoval, ako celý biznis riadili. To bol šéf. Bratí mali veľké. Poskladali sa viacerí, kupovali tak za 400-500 tisíc tabletky, nechali uvariť a rozdielovalo sa to podľa toho, kto dal koľko peniazy. Vyjadrenie je také, že Slavomír Vajs je nevinný a nie, že nie je šéfom zločineckej skupiny. Zločinecká skupina Slavomír Vajsa neexistuje, nikdy nebola založená. Slavomír Vajs ani nerobil nikdy s drogami, hej? No Slavomír Vajs nerobil s drogami. Slavu by o každom jednom to predal. Aby Slavu o požehnania by predávať mohol všetci tí dealeri. Pazre pod neho. Slavu má kontakty, všelijaké možné, že kompromitujúce na Barskoho a vie veľa vecí zariadiť. Používali svoj vplyv a kontakty v polícii a iných zložkách štátu na zisťovanie rozsahu úkonov orgánov činných v trestnom konaní voči ním. Platí sa podľa toho, aká je to informácia. Minimálne tých 5 tisíc. A keď je nejaká info navyššieho? Tak, čo môže ísť do 20 tisíc. Významnú úlohu v obžalobe zohráva aj korunný svedok. My sme sa s ním skontaktovali, avšak hovoriť kvôli svojej bezpečnosti nechcel. Hovorí sa totiž aj o príprave jeho vraždy. Dušan a Milan sa mali podieľať ako záložné komando na vražde svedka Ivana K. A to z dôvodu, že svojimi svedectvami usvedčuje členov zločineckých skupín. Vo výpovediach, ktoré máme k dispozícii, sa píše... Jednotlivé podskupiny si vzájomne vypomáhali, či už finančne alebo materiálnym zabezpečením. Najvyšší rešpekt požíval Slavomír V.S. a Michal V.S., ktorí boli zosobnením nejakých bosov v drogovom biznise. Slavo, čo hovoríte na obžalobu? Roman Kuč celým, viete, kde sa nachádza? Ničo o pripravovanej vražde neviete, Slavo? Na úteku sú stále 3 osoby, medzi nimi aj ex-manžel nádejnej političky Gabiky, ktorá mala rovnako ako on pre skupinu variť drogy. Podľa výpovedí svedkov Roman K. sa aj v zahraničí venuje výrobe metamfetamínu, aby si zabezpečil finančné prostriedky na život na úteku, respektíve na pomstu voči svedkovi K***vi.
Neviem, že kde je. Určite by to bol Matúš. Môže, kde sa nachádza, lebo nehovoria, že bude v Srbsku alebo že na Ukrajine. No, obžaloba bola podaná na 10 osôb, voči ktorom sa koná ako proti ušlým. V priebehu konania bolo však obvinených viacero osôb. Niektoré z tých osôb uzavreli dohodu o vine a treste. Je krátko po 5. hodine a skončilo sa pojednávanie. Niektorí obžalovaní vypovedali, iní nie. Väčšina však tvrdila, že o žiadnej zločineckej skupine nič nevedia. A vyzerá to, že tento proces bude nielen dlhý, ale aj poriadne náročný. Lia, nechcete sa vyjadriť, koľko ste zarobili na drogách?